Testovanie 9 z matematiky z roku 2019. Posledná úloha číslo 30. Striko Jonatán často zabúda svoje heslo. Ak však do šifrovacej mašinky znázornenej na obrázku vloží kartu so symbolmi a preklopí cez ňu hornú a ľavú časť, čiže spolu, musí aj jednu aj druhú, čierne kruhy mu prekryjú zbytočné symboly a zobrazí sa mu heslo. No, a tu narad prichádza taká vec, že najlepšie je to nakresliť. Ideálne, keď si, pokiaľ nemôžeš kresliť do tohto testu, urob to v rýchlosti na pomocný papier. A ja to tak spravím. Takže máme mriežku 3x5 a v nej sú symboly. Takže tu jednotka, hviezdička, 5, 6, 9, x, 2, lomítko, 7, 0, 8, y, 3, q, z. A tu sú potom kartičky, ktoré sú rovnako veľké ako daná kartička so znakmi. A oni, tie kartičky, sú potom preklápané na tie symboly. A tam, kde sú čierne guľky, alebo čierne polia, tak tie prekryjú znaky na kartičke symbolov. No a tie znaky, ktoré ostanú odokryté, tvoria to heslo. A teraz tvojou úlohou je nájsť, ktorá z možností je vlastne správna pre to heslo. Takže máme prekrytie v týchto bodoch a v týchto bodoch na tej hornej kartičke a na tej bočnej kartičke to bude v týchto bodoch. Ono by to nemalo byť nič komplikované, ale pokiaľ si si neistý alebo istá, nakresli si to. No. A teraz tento bod, on sa to zrkadlovo preklápa. Nie? Čiže tento bod ide sem. Tento bod ide sem, prekryje dvojku. Tento bod prekryje peťku. Tento bod prekryje kvečko. Tento bod prekryje deviatku. Čiže už máme zakrytú osmičku, dvojku, peťku, deviatku, kvečko. Už ich nevidíme. A teraz táto kartička. Tento bod prekryje jednotku. Tento bod prekryje šestku. Tento bod prekryje nulu. Tento bod prekryje lomítko. Tento bod prekryje trojku. Lebo sa to preklopilo zrkadlovo. Čiže musíme sa na to pozerať ako keby v zrkadle. Buď z hora dole, alebo zľava do prava. Takže prekrytú máme jednotku, lomítko, šestku, nulu, trojku. No. A to, kde je heslo, sú vlastne v prvom riadku hviezdička. To je tu. A to je jediná možnosť, ktorá ostáva, lebo nikde inde nie je žiadna hviezdička. X-ko 7, Y-Z sedí. Čiže správna odpoveď je C. Tu zadaš do testu. A keď to je posledná otázka, ktorú ti ostávalo urobiť, máš hotovo.